Vítajte v Tatrách, a to konkrétne v srdci Tatier v Starom Smokovci. Dnes vám ukážeme nadštandardný apartmán, ktorý ponúka nový pohľad na luxusné bývanie v rezorte Hrebienok. Vítajte v tomto nádhernom apartmáne o rozlohe 77 m2 vrátane balkónu, kde každý detail je v súlade s horským a prírodným prostredím. Vstupujeme do svetlej a vzdušnej dennej časti tohto apartmánu, kde veľké okná zabezpečujú prúdenie prírodzeného svetla, ktoré v tomto apartmáne vytvárajú príjemnú atmosféru. Začneme v kuchyni, ktorá je dominantným prvkom tohto apartmánu, ktorá poskytuje dostatok pracovného a úložného priestoru a zároveň harmonicky spája vizuálnu eleganciu s praktickosťou. Obývacia izba je opticky oddelená týmto kuchynským ostrovom, ktorý zároveň slúži ako multifunkčný barový pult, kde si môžete vychutnať ráno kávu či večerný drink. Jedným z výrazných detailov tohto apartmánu je na strope použitá betónová omítka, ktorá tomuto priestoru dodáva moderný vzhľad. Za televízorom si zaslúži osobnú pozornosť použité termodrevo, ktoré vnáša do prostredia teplý a prírodný charakter a zároveň harmonicky spája moderné a prírodné prvky. Nočná časť apartmánu poskytuje pohodlie pre štvorčlennú rodinu s priamym prístupom do kúpeľne na balkón, čo zaručuje komfort a krásny výhľad na Slávskovský štít. V kúpeľni sa nachádzajú dve samostatné umývadlá a walk-in sprchový kút, ktorý prispieva k priestrannému dojmu, pričom samostatné WC je samozrejmosťou. Apartmán sa píši svojou vynikajúcou lokalitou s obchodmi a reštauráciami vzdialenými len 5 minút chôdzou, čo umiestňuje túto oblasť medzi najžiadanejšie. V bezprostrednej blízkosti nájdete apartmánový hotel Hrebienok Resort s prvotriednym wellness, fitness centrom a bazénom. Pri apartmáne sa nachádza aj pozemná lanovka na Hrebienok, čo rozširuje možnosti vyžitia v tejto atraktívnej oblasti. Ak vás sa to nehnuteľnosť zaujala a chceli by ste sa dozvedieť viac, tak ma kontaktujte. Moje meno je Matúš Laurenčík a rád sa s vami dohodnem osobnou.